Volám sa Tomáš Hučko, som pedagógom tejto fakulty, ale cítim sa aj ako aktívny filmár, dokumentarista. Veľmi rád odovzdám všetko to, čo sám viem o audiovízii a veľmi dobrou príležitosťou je na to aj predmet, ktorý navštevujú tretiaci autorské praktikum audiovizuálne. Zdôrazňujem to autorské preto, lebo skutočne v tej chronológii predmetov v treťom ročníku už predpokladáme, že tí poslucháči, ktorí sa na tento predmet prihlásia, majú za sebou praktické skúsenosti v prvom aj v druhom ročníku, lebo navštevovali obdobné predmety ktoré sa na tejto fakulte učia. A to sú vlastne predpoklady na to, aby prišli k nám do toho tretieho ročníku a venovali sme sa už autorskej, čiže trošičku náročnejšej audiovizuálnej tvorbe. V oboch semestroch, čiže v zimnom aj v letnom, je výstupom každého poslucháča samostatná audiovizuálna tvorba, filmik krátky na ktorom preukáže to, čo sa na našom predmete naučil. Tieto filmy, ale kým nie sú nakrútené, tak aj iné podrobujeme fundovanej analýze, rozboru. Na tomto predmete nezaťažujeme sa spolu so študentami nejakou zložitou teóriou, ale keď sa nám niečo páči alebo nepáči, pri tom tiež nezostávame, chceme vždy dospeť a, a k tomu, prečo sa nám to nepáči. Čiže naše hodiny nie sú o dojmológii, ale trošičku ako fundamentálne potrebujeme byť podkutí, aby sme vedeli, prečo niečo funguje, prečo niečo nefunguje, aby sme to vedeli uplatiť aj vo vlastnej tvorbe, pri vlastnom nakrúcaní filmov.